Ahoj Peter. Ahoj Arpad. A zdravím aj naše diváctvo a poslucháčstvo, ktoré zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú svoju temnú kávu. V Bratislavskom štúdiu televízie jej hostuje Peter Tkačenko, komentátor denníka ZME a ja som Arpa Šoltes, komentátor televízie JOJ a hostujem z Pražského štúdia Investigace.cz CZ. A ja som si inak v tejto sekunde spomenul, že ja som sa mal za čo si ospravedlňovať a neviem si spomenúť za čo, ale niekto mi, niekto mi čo si vytkol v nejakej veci, o ktorej sme mudrovali naposledy. Púšťali sme sa my do dobrodružstva myslenia v nejakej oblasti, v ktorej sme neboli úplne doma. Špeciálne ja som sa do nej asi pustil. No nič, odpustím si sypanie popola na hlavu v tomto okamihu, ale ak si na to v priebehu relácie spomeniem, tak sa pripomeniem, lebo viem, že som mal ambíciu sa o tom zmieniť, že v niečom som nebol úplne presný, alebo že da, dalo sa so mnou polemizovať a ty si v tej veci aj polemizoval. Ja som taký. Spomeneš si, čo to bolo. nespomeniem, no, tak ja polemizujem so všeličím, vieš. Hoci pozor, polemika je ús ostrá až nepriateľská výmena názorov. Tak to si zvyčajne... Aha, nie, než... ty, ty, si, ma len priateľsky upozornil, že ani ty sám si v nejakej veci nie si úplne istý a že môžeme byť mimo a vyzerá to tak, že sme síce neboli úplne mimo, ale neboli sme ani úplne presní. No, nemohlo, to, nemohlo to byť až také dôležité, keď som na to zabudol, ale možno len začínam dementne, veď mám už svoj vek. S tým by mnohí adresáti našich diskusí určite súhlasili, ja samozrejme nie. Čiže môžeme radšej prejsť k niečomu, kde budeme vedieť aj niečo povedať, okrem toho, že si nevieme spomenúť. Pred reláciou sme sa dohodli, že asi začneme tým najstarším, čo už všetci rozobrali, len my sme to tu z nejakých dôvodov opomenuli minulý týždeň. Ja už, si. Viem, ja už viem, spomenul som si, áno, bolo to ten uh, Laszlo Kvier a to jeho vyhlásenie o maďarských národoch, ak si spomínam. Spomínam, spomínam, ako to bolo? A nie, nie, niekto mi potom poslal, že nie, nie, niekto si naozaj dal tú námahu, že kde si pracne vyhľadal audioverziu toho jeho prejavu a malo to naozaj bližšie k tomu, čo si hovoril ty, že ne, nehovorilo o maďarských národoch, ale ako keby o, o, o dvoch národoch, ktoré Uhorsk. kedysi si žili v tom spoločnom Uhorsku a ktoré sú si teraz veľmi blízke. Ne... Sice nemení, ne, nemení to podstatu veci, ale teda, že to, ako sa, to, ako sa potom Lavinovi to šírilo po Twitteri, to jeho vyjadrenie, že to nebolo úplne presné ani šťastné. Tak len toto som chcel upresniť. Ďakujem. Ja som si to vlastne aj takto myslel, teda nemal som ambíciu a vlastne ani schopnosť vyhľadať si originál, teda aj keby som ho našiel, tak by mi to príliš nepomohlo, ale takto mi to len dávalo logiku maďarské národy v zmysle národy, ktoré žili spoločne v Uhorsku a keďže to rozlušujeme my a Maďari nie, tak potom vznikol takýto čudný šum. No ale... E, Jirži Pehe to vlastne tematizoval tuto v Česku, on, on to tak nejak rozbehol, a ja som ho naozaj teda bral ako relevantný zdroj a potom e, bol to, myslím, náš e, kolega zo Slovenska, e, ktorý vie po maďarsky, ktorý to tam rozpitval do detajlov a vysvetlil, že e, teda to presné znenie nebolo úplne, úplne také, ako, ako ho citovali a preberali. Že zatiaľ nás ešte doslova za Maďarov, aspoň na tej oficiálnej úrovni, nepovažujú. Nie, že by to bolo úražkou, samozrejme, byť Maďarom, ale no, necítime sa tak zatiaľ. K tej veci, ktorú sme asi ako jediní opomenuli v tejto relácii, ide o to, o nástupníctvo na čele Národnej rady, keďže ako vieme, a to sme samozrejme rozobrali, Peter Pellegrini bol zvolený za následujúceho prezidenta Slovenskej republiky. No a stala sa taká vec, ktorú si naozaj málo kto všimol, že v ústave podľa článku, na ktorého číslo si teraz nespomeniem, sa píše, že občan ktorý je predsedom Národnej rady alebo poslancom parlamentu a potom sú tam ďalšie funkcie, prestane vykonávať funkciu dňom zvolenia za prezidenta Slovenskej republiky. Všetci predpokladali, tak ako je to pri mnohých iných funkciách, že keď si zvolený napríklad do Európskeho parlamentu, tak máš nejaký čas, kedy sa rozhodneš, teda či sa vzdáš mandátu v Slovenskej republike, ak si poslancom parlamentu alebo toho európskeho, že si ho neuplatníš a tak. A, a toto tvrdil aj... Peter Pellegrini, keď sa ho na to pýtali ešte po zvolení, že to má čas, to bude otázka následujúcich ani nie dní, ale skôr týždňov, kedy sa v koalícii a v strane dohodnú, kto bude následujúcim predsedom Národnej rady atď. a tak ďalej. A až potom sa budú vykonávať následujúce kroky. No a kurát, že potom si všimli, tento ústavný článok, z ktorého vyplývalo, že Peter Pellegrini už nemôže konať ako predseda Národnej rady. On ako keby z tej dikcie ústavy, ono je to trochu komplikované, aj právnik Radoslav Procházka sa tomu venoval, čo presne to znamená, ale píše sa tam, že prestane vykonávať funkciu. No ale to znamená, že my by sme sa vlastne ocitli v nejakom pate parlamentnom, pretože ty, keď nemáš predsedu Národnej rady, tak nemá kto zvolať napríklad parlament, aby si tam aj zvolil nového predsedu Národnej rady a podobne. Ústava na to myslí v prípade, v prípade zvolenia nového parlamentu, vtedy tú funkciu ešte vykonáva ten, ten bývalý predseda parlamentu, ktorý riadi schôdzu do zvolenia nového, ale tu nás vlastne nemal čo robiť. Jediné, čo môže alebo mal by predseda parlamentu urobiť je, že už vopred, kým ešte nebol zvolený za prezidenta, tak poverí niektorého zo svojich predsedov aj týmito funkciami, to znamená, aby mohol zvolávať schôdze a podobne. No a Peter Pellegrini niekoľko dní potom, čo hovoril, že to má všetko čas a netreba sa nikam hnať, tak si náhle spomenul, že jo, áno, áno, to ja som ešte pred voľbami 6. apríla som podpísal také poverenie, hneď vám ho ukážem, kde som poveril Petra Žigu riadením Národnej rady v rozsahu týchto kompetencií. No, čo sme si asi viacerí sme nadvihli obočie, že toto úplne vyzerá, ako keby niekto doslova klamal, uvedomil si, že opomenul si splniť takúto závažnú povinnosť a vystavil... Vlastne celú re republiku alebo teda v prvom rade národnú radu nejakému patu pasivity alebo ako to nazvať a rozhodol sa to riešiť takýmto ja neviem, akože stredoškolským podvodom alebo ako by sme to nazvali. Vieš, ako keď ja, to samozrejme nie my, ale niektorí naši kamaráti si zobrali triednu knihu a vyškrtali si tam neospravedlnené hodiny a potom zase odovzdali do kabinetu a tvárili sa, že je všetko v poriadku. Počkaj, no, počkaj, počka. ja si spomínam, no, no, to, to nemusí byť úplne len stredoškolský nevinný, ja si spomínam na príklady, keď sa dalo antedatovaným dokumentom, že sa dala ukradnúť celá firma napríklad, alebo veľa peňazí. Čiže toto sa nemusel Peter Pellegrini nevyhnutne učiť v škole, teda na strednej škole alebo na základnej. Neviem, Je to... Áno, tomuto podľa mňa ani jeho vlastní rodičia neuveria že on to Petra Žigu poveril už opred, keďže jednoducho zabudol na to, netušil, že by mal niekoho poveriť, buďme presní. Ale ústava nepamätá na to, čo sa napríklad stane, keď dajme tomu, že predseda Národnej rady tragicky zahynie pri dopravnej nehode, keď cez lockdown veze svoju kamarátku do lekárne, lebo veď to, od, toh, od tejto situácie sme nemali ďaleko nemali. Zajímavá otázka, musím si pozrieť tie ústavné články, ale podľa mňa v zásade nie. Ty by si sa ocitol v rovnakom pate za takých okolností a preto podľa mňa Vieš, ja, ja som preto hovoril o tom stredoškolskom podvode, pretože ono to nemá ten rozsah akože kradnutia firiem a podobne. Je to také, že ono sa vlastne nikomu neublížilo. Hej, tu na, v tomto prípade ne, nebudeme Petra Pellegriniho obviňovať z toho, že tu robí nejaký ústavný prevrat falšovanými, antedatovanými, dokumentmi a podobne, že tak ako pri tých stredoškolských chlapcoch, ono sa v zásade nikomu neublížilo. Hej, je to podvod, nemá sa to, neplní potom výchovný aspekt ten inštitút neospravedlnených hodín a tak, ale v zásade sa nikomu neublížilo. Čiže aj, aj toto je ten prípad. No a preto podľa mňa asi by sme pochopili, O, lebo sa to presne taká istá situácia ako vravíš by sa mohla stať v prípade takej tragickej udalosti, že by sme prišli o predsedu Národnej rady pri nehode, no a muselo by sa nájsť nejaké riešenie. Ono by sa hľadalo a aby a sa našlo a také aby sme tomu všetci v zásade rozumeli. Trochu by sme sa ešte smiali Petrovi Pelegrinimu ale asi by sme sa tu všetci napospol zhodli, že napriek e, tomu všetkému, čo si myslíme o obsadení Národnej rady a a vlády, ktorá je od nej odvodená, asi má právo naďalej e, konať a, a plniť si svoje ústavné funkcie a našlo by sa riešenie. Akurát Peter Pellegrini... to má a... povinnosť, nielen právo, podľa mňa... V podstate e, až e, povinnosť, e. hej. Mimochodom, ak prezident republiky má povinnosť dohliadať na riadný chod ústavných orgánov, de facto ich udržiavať v chode, tak pri najhoršom by potom možno niečo vymyslel Peter Pellegrini ako prezident, aby, aby rozlúskol tento parlamentný pad. Vrávím oni by ho rozlúskli a podľa mňa teda by ho rozlúskli ešte pred inauguráciou. Akurát, podľa mňa je veľa vrávne, že oni zrejme tam sedeli, si to predstavujem, v nejakej pivnici alebo salóniku a pozerali na to a fakt hovoria, že pána Beka, no ja, ja, ja neviem, no tu z toho proste nie je cesty von. A, a, na, a namiesto toho, aby, aby hľadali tú komplikovanú cestu a napríklad si nasypali popolverejne na hlavu a podobne, tak si povedali, že počkaj veď... My si môžeme ten dokument vycúcať z prsta, budeme sa všetci tváriť, že sme to podpísali predtým, nikto to nemá ako preukázať, všetci síce budú vedieť, že to je podvod, ale nedá sa to nejako preukázať, tak prečo by sme to nespravili? Čiže v tomto je to veľa vravné, že oni nemali zábrany ten podvod urobiť, lebo sa im to zdalo na najvyššie praktické. Veď to je pre mňa na tom celom jediný zaujímavý detail, že čerstvo zvolený prezident republiky začína svoju, ešte ani nebol inaugurovaný, ale už de facto ako keby začína výkon svojho mimochodom veľmi silného mandátu, jednoho z najsilnejších, aký sme tu kedy videli, drobným malicherným podvodom. A, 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 je, a je to krásne, ako vesmír má naozaj rád tieto žartíky, lebo tak ako Peter Pellegrini je podľa mňa veľmi reprezentatívnym reprezentantom Slovenskej republiky, tak aj tento akt je veľmi reprezentatívnym aktom Petra Pellegriniho. Absolútne súhlasím, nemám k tomu moc čo dodať. Že ak, tak je ešte to, že okrem tej roviny toho podvodu, že aký je to taký šestákový... Hľadám slovo, ktoré nebude zľahka vulgárne, ale podľa mňa už teda diváčky a poslucháčky sa nejaké dovtípili, že mu to za to stojí a napriek tomu, že on samozrejme, veď on nie je hlúpy, on vie, že my tomu neveríme a napriek tomu do toho ide, lebo to berie tak, že no a čo no tak snáď občania tomu predsa musia rozumieť, že toto je najjednoduchšia cesta a drobné klamstvo tohto typu predsa nikomu neublíži, len sa tak trochu pošliape po nejakých ústavných pravidlách. A, ale veď ako by sa to doteraz nerobilo? No je dobré, ale to je predsa základ slovenskej spoločenskej dohody. Nie? Že Taký my, my vieme, som. Že, že vy viete, že my vieme, že vy viete. Uh, skutok sa nestal zákon porušený nebol. A keby náhodou áno, skúste nám to dokázať. Vrávím taký príkry, až, taký, až nie som. Mne sa zdá, že toto vo veľkej miere patrí o, aj o, mno, o spoločenských dohodách mnohých iných národov a republik, aj, aj starších a, a veľkolepejších, ako je tá naša. Akurát podľa mňa v takejto smiešnej podobe sa to nerobí celkom často. Lebo to, že vy viete, že my vieme, no tak áno, na tom stojí, stoja spoločenské dohody vo, vo všeobecnosti mnohokrát podľa mňa. Čiže v tomto by som na Slovákov nebol prísny. Akurát je komické, že im to stojí za to pri takejto veci, keď sa to podľa mňa rozlúsknuť dalo, keby sa trochu chcelo. Tak, aby sme tomu všetci no, rozumeli ja. a dali by sme im možnosť, dobre, takto vyriešte nejak. To, tragédia toho je v tom, že my sa pripravili o šancu korigovať nejaký nedostatok v ústave. Lebo ak ústava naozaj nerieši nástupníctvo predsedu Národnej rady, ktorého nech tu teraz naozaj ne, nerád hovorím o smrti, hej, ale veď on môže povedzme, že ochorieť, takže skončí v polstrovanej cele, odkiaľ ho nemôžu pustiť, alebo že aj prestane byť svojprávny, alebo unesú ho mimozemšťania, čokoľvek, a Slovenská republika nemá spôsob, ako uviesť do chodu zákonodarný a ústavodarný zbor? Pozrieme sa na to, budeme múdrejší. Tu by som opatrne našlapoval, lebo možno áno, ale na prvú mi teraz nenapadne. Pozriem si, na tie, si tie ústavné články. Ale ak, počkaj, ale ak áno, tak potom ani ja naozaj neviem, možno má. Ja by som predpokladal, že ústavodárca nemôže ne, ne byť natoľko kolektívnym trkvasom, aby nemyslel na to, že komukoľvek sa môžu prihodiť v živote zlé veci vrátane najvyšších ústavných činiteľov. Ale ak na to mechanizmus je a Peter Pellegrini opomenul vykonať svoju povinnosť, že teda niekoho poveriť svojimi kompetenciami pre prípad svojho zvolenia, alebo možno bol tak, si bol tak sám sebou istý, že to nedá, že nepovažoval za potrebné niekoho poveriť výkonom týchto kompetencií, tak potom sa zrejme dá použiť ten iný mechanizmus. Že jednoducho slovenská národná rada v tomto okamihu nemá predsedu, no tak tam musíme dostať toho druhého a pritom je jedno, že či ten pôvodný úradujúci zomrel, zbláznil sa alebo si len zabudol vykonať svoje povinnosti a bol zvolený za prezidenta. Vravím pozriem sa, ale teraz takto sa mi zdá, že Ústavodárca ako kolektívny orgán toto zľahka opomenú, sa mi zdá. Pri najmenšom v tej situácii, keď predseda parlamentu je zvolený do tejto ústavnej funkcie, to znamená za prezidenta. A, ale vychádza tak mi to tak, si... že, že tie ostatné prípady budú veľmi podobné. Viem si predstaviť, že keď si členom slovutného ústavodárneho zboru, tak sa cítiš ako nesmrteľný a tým pádom na podobné situácie vôbec nemyslíš. Dobre, tento výsmech už by som nechal na pokoji, ale máme tu s tým úzko prepojenú tému, lebo nemáme predsedu Národnej rady Slovenskej republiky zvoleného. No a mali by sme... A nejaký by sa nám hodil. Nejaký by sa nám hodil, aj koalícii by sa hodil a osobitne by sa hodil hlasu, pretože táto koaličná strana má na tento post z koaličnej zmluvy nárok. Nech sa páči ja si myslím, že on by sa úplne rovnako hodil napríklad aj Slovenskej národnej strane. Vidíš, nestáva sa to príliš často, ale tu si našiel absolútnu zhodu s Andrejom Dankom, pretože aj Andrej Danko je toho názoru, že tento post by sa veľmi hodil a pristal by slovenskej národnej strane. Dokonca sa o ten post dlhodobo hlási. On sa oň hlásil, ak si spomenieš, vlastne už dávno pred, pred, prezidentskými voľbami, keď nadával na Pelegriniho, aký to bude... Teda poprvé, že nebude prezident, po druhé, keby ním náhodou bol, tak bude príšerný prezident a, a, zradí a tak ďalej. Ale tak keby sa uzavrela nejaká dohoda, nejaký obchodík, tak my by sme samozrejme tohto neschopného zradcovského prezidenta pokojne podporili ako kandidáta na prezidenta. No, oni to nakoniec aj urobili, teda mám na mysli tú podporu. A teraz si SNS tak trúcovi to ďalej pýta, teda predovšetkým naozaj Andrej Danko. Ja si myslím, že, že toto je hra v prvom, druhom a, a šiestom rade Andreja Danka, ktorý si to stále pýta a, a hlas hovorí úplne jednoznačne, že veď je to naozaj v koaličnej zmluve zrejme napísané v parlamentných pomeroch od ktorých sa odvíja koaličná zmluva sa doslova vôbec nič nezmenilo takže neexistuje dôvod vám niečo dávať. A oni vlastne hovoria, že to je síce pravda, ale vy zasa potrebujete naše hlasy na zvolenie nového predsedu Národnej rady. Lebo tam potrebuješ jednoducho tvrdú 76 -ku. V tajnej voľbe asi neexistuje celkom dôvod, prečo by opozícia prikladala hlasy napríklad Richardovi Rašimu. A ak okrem nejakých politických... že, takých rozbíjačských, ale toto sa podľa mňa nemá takto robiť. Ja sa nás Aj keď... E, ak ťa môžem na sekundičku, preč... je to tajná voľba. Je to tajná voľba, samozrejme. To, e, mohol by byť Andrej Danko prekvapený, mm. že 78 hlasov majú aj bez neho. Myslíš so zvýškom SNS? Napríklad. Je to pokojne možné, to lebo... pomôžme o KDH... Ja, ja som ja som k tomu sa dostaneme potom, ja som myslel na SNS, lebo podľa mňa je tu viditeľné, že ten Andrej Danko tam hrá naozaj hru vyloženie na seba. Tam nejde o to, že on by chcel vyárendovať nejakú ďalšiu kótu pre SNS a podobne. On sa jednoducho cíti nedocenený, veď stojí na čele strany, ktorá získala celých 5,6 či koľko percenta hlasov a, a nemá druhú najvyššiu ústavnú funkciu. To musíš uznať, že je na porazenie. Ale keď počúvam ostatných ľudí z SNS, tak to je ako keby a nielen z SNS, dokonca aj, aj z niektorých ďalších častí koalície, ako keby mu poskytovali terapiu, že hlavne nech proste Andreja Danka nerozdrapí, Vie, že Tomáš Taraba a, a to už aj pred voľbami presne toto bolo, Tomáš Taraba alebo Roman Michalko si pamätám, ako hovorili veď áno, ten Andrej Danko tam ide a no nejako si asi niečo kompenzuje a keď budú tie čísla zlé, tak on odstúpi, vieš, že takto za neho to rozprávali a teraz zasa Tomáš Taraba hovorí, no áno bolo by to pekné, keby to mal, ale on sa nehodí o zem a o stenu. Vieš to ako keby e, poprvé presviečali trochu sami seba, samozrejme aj, aj okolie. A po druhé ako keby aj tomu Andrejovi Dankovi nepriamo dohovárali, že nehoď sa od stenu, odstúp z tých volieb a tak ďalej. Niečo podobné robí Robert Fico, ktorý hovorí, že áno, tiež by to by bolo pekné, keby tam ten Andrej Danko bol, ale proste hlas nechce a je pravda, že to je v koaličnej zmluve. Čiže... Ocitajú sa tu v takej, takej čudnej patovej situácii. Ja nehovorím, že sa im na tomto rozsype koalícia. Toto si napríklad nemyslím, alebo to, a nestane sa to dnes, ani o mesiac, ale je tu podľa mňa vidno, a teraz týmto už budem končiť, Marek Maňarič bol na jednej takej debate pri uvádzaní jednej knižky a potom bola debata. A on sa rozhovoril trochu a on nie je ani v koalícii, ani v žiadnej koaličnej strane, asi v žiadnej strane, ale zjavne tam musí mať mnoho kontaktov, logicky, roky tam pôsobil. A on hovoril, že tá koalícia má s Andrejom Dankom, a teraz ho budem citovať, obrovský probr problém, ale obrovský. Čiže podľa mňa tam niečo musí byť. No, oni s ním majú zjavne obrovský problém problém. Celý Andrej Danko je pre nich obrovský problém tým všetkým, čo hovorí, robí a čo sa mu deje aj neplánovania a nechcene, ako keď do vrážajú vražajú semafory opité na ceste a podobne. Teda teda neviem či bol semafor opity, aby ma potom semafor nežaloval, ale určite teda, že úplne bezohľadne vrazil do vozidla Andreja Danka a mnoho podobných zábavných vecí, ktoré vlastne nikoho netešia, lebo tak tá koalícia bez tak robí veľmi veľa pomerne odporných vecí, ktoré istú, aj keď menšiu časť spoločnosti extrémne dráždia a držia v stave pohotovosti a excitovanosti a nepotrebujú ešte mňa Andreja Danka, aby zbytočne prilieval kyble špiny do žumpy, ktorá už bez tak preteká hrozý výbuchom. Čiže ja tomu rozumiem, že s ním majú problém, no ale on je jednoducho on je súčasť tohto balíčka aspoň na teraz a kým sa ho nezbavia tak s ním budú musieť žiť a ja im ho veľmi prajem tu máme ja som do dokonca želal zákonodárnemu zboru v tejto zostave aby, aby si to ten Andrej Danko vydúbkal, že sa stane predsedom Národnej rady e, opäť by to bolo aj veľmi reprezentatívne a, a bolo by to zábavné a ja by som sa z toho tak úplne zlomyselne tešil, ale obávam sa, že to tomu naozaj neprejde lebo prečo by to hlas pripustil. Po, Povedzme si, že hlas je naozaj na 99,9% dnes už smer. Akurát to dáva Robertovi Ficovi tú možnosť, aby sa mohol milo usmievať na Andreja Danka a medzi tým ho podnúť do chrbta hlasom. To uvidíme presne, ako to bude. Ja som si o tomto písal s jedným koaličným politikom, ono asi toho, čo poviem ďalej, asi aj vyplyne z ktorej strany. A pýtal som sa ho, že ako to majú dohodnuté, či je to vôbec nejako dohodnuté, lebo oni mali pred voľbami také stretnutie, vlastne po ktorom aj Andrej Danko a celá koalícia podporili Petra Pellegriniho za prezidenta a tvárili sa pomerne spokojne. A ja som sa tak pýtal, že vy ste sa tam ale nedohodli na konkrétnom riešení, čo bude po voľbách, keby bol Peter Pellegrini zvolený. Vy ste sa dohodli na tom, že sa dohodnete na, na že to bola nejaká dohoda o budúcej dohode ale že, že neviem mi to presne úplne takto uh, povedať, ale že jednoducho oni že neexistuje dôvod vlastne o niečom uh, sa tam uh, dohadovať, veď tá koaličná zmluva je jasne napísaná, takže že, že čo a ja, že, no, že to síce technicky samozrejme platí, ale existuje taká múdrosť, ktorú som uh, trošku preonačil, a vravím že že keď sa nebudete zaujímať o Andreja Danka, bude to akurát znamenať, že Andrej Danko sa začne zaujímať o vás, hej? lebo on má proste naozaj nutkavú potrebu si splniť nejaký typ želania no a kým mu ho nesplnia, on proste bude robiť zle a dupať a podľa mňa dlhodobo nepomôžu ani tieto psychoterapie, ktoré mu poskytujú Tarabovia, Michelkovia alebo Robert Fico a niečo bude musieť dostať. Ja som to pochopil a teraz neviem, do akej miery môžeme dôverovať. Tomášovi Tarabovi, ale on hovorí, že Andrej Danko by veľmi chcel byť europoslancom, čo neviem presne z akých dôvodov, ale preto podľa mňa čakajú teraz na európske voľby, ako sa čo vyvrbí, aj sa uvidí, kto má vlastne akú aktuálnu podporu vo verejnosti, aspoň z časti tie voľby niečo budú odzrkadľovať, no a že potom sa uvidí. Čiže pri najmenšom do toho začiatku júna sa nebude diať vôbec nič. Podľa mňa všetci si asi želajú, aby ten Andrej Danko sa tam na kandidátke SNS dostal a tohto problému by sa konečne zbavili. Bude veľmi zaujímavé, čo sa bude diať, keď sa tam nedostane z rôznych dôvodov. Napríklad preto, že SNS nezíska 5%, čo sa v európskych voľbách úplne pokojne môže stať. Oni tam teda príliš veľa neskorovali dlhodobo. Ja si pamätám len pána Pašku, že bol zvolený do Európarlamentu za SNS. Alebo že napríklad toho Andreja Danka na tej kandidátke ešte niekto prekružkuje takým ponižujúcim spôsobom. To by bolo tiež veľmi zaujímavé. No a nemu zase môže prasknúť nejaká strunka, ja si to viem pomerne ľahko predstaviť ešte poslednú vetu k tomuto poviem, lebo napríklad Tomáš Taraba hovoril, že na tomto vláda v žiadnom, žiadnom prípade nepadne, to je to, je to čo vravel, že Andrej Danko sa nehodí o stenu čo zase mne znelo z časti aj ako keby presvedčanie samého seba a a z časti aj dohováranie Andrejovi Dankovi, že na tom toto ale nem, nemôžeme položiť na tom, že ty si proste niečo si si vymyslel, na čo nemáš žiadnu silu a neexistuje racionálny dôvod, aby si to mal a, a ty sa teraz hodíš o stenu. Čiže to je v preklade niečo ako nie, že sa budeš hádzať o stenu. Ja si myslím, ja to si naozaj len myslím, to neviem, ale ja, ja to čítam tak, že Tomáš Taraba má dnes možno uh, lepšiu možnosť alebo le väčšiu kapacitu ošefovať uh, poslanecký klub SNS bez ohľadu na to, že nie je zo strany ako Andrej Danko. Keby, keby prišlo na, na, na také veci, ako je rozbijanie koalície a pád vlády, tak si myslím, že by jednoducho by toho Andreja Danka upratali. A bol by prekvapený, že v tej tajnej voľbe by bol jediný koaličný hlas, ktorý by, ktorý by nehlasoval za, aby bol ten jeho. To je jedna vec. Druhá že mne tak napadlo, že či ten Andrej Danko by nechcel byť aj eurokomisárom napríklad. Lebo on sa na to podľa mňa cíti úplne v pohode normálne ma niečo pichlo v srdci, lebo som, som zachytil niekde e, slova Roberta Fica, že našim nominantom, teraz myslím Slovenskej republiky, respektíve vlády Slovenskej republiky na budúceho eurokomisára, lebo po eurovoľbách sa zostavuje nová Európska komisia vždy, ktorej Európarlament vyjadruje dôveru, tak to je, no, má tam slovo, ale to teraz nie je dôležité. Ale teda povedal, že našim nominantom bude opäť Maroš Ševčovič čo je asi pred európskymi voľbami aj logické, ale v tomto kontexte, keď si to povedal, či Andrej Danko nemá takúto ambíciu, tak som sa až, až zľakol, že či to Robert Fico nerozprával preto, aby odbil takéto ambície Andreja Danka, ale teda čisto vecne, to už je podľa mňa naozaj veľmi absurdné. To je, ten Andrej Danko by tam fakt za žiadnych okolností ne, som si istý, že za žiadnych okolností neprešiel do tej eurokomisie, aj keby ho tam slovenská vláda navrhla, čo podľa mňa zasa, Robert Fico, až taký veľkorysý dobrák nie je, aby toto robil. To, to podľa mňa, že to už si trochu prestrojil. Le, bol by to spôsob, ako sa ho zbaviť, ale samozrejme, pokiaľ je Andrej Danko ochotný e, zbaviť, e koalíciu svojej vlastnej osoby odchodom do Európarlamentu, tak prečo by mu niekto núkal viac? Tý, Tým mu samozrejme nechcem dávať nápady, len, len mi tak napadlo. Teda, Lebo tam že, nemusí že byť zvolený, on je, vieš? On je, on ambiciózny dosť, čiže toto uh, to, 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 by mohlo byť pre ňoho na osobnej úrovni riešené. ja si myslím, že on uh, on, on pôsobí e, nie je veľmi ducháplne, e, najmä keď sa zapnú kamery, že naozaj potreboval by niekedy tlmočníka e, z, Dan e, z Dankovštiny do Slovenčiny, aby, aby sme mu všetci naozaj 100% rozumeli, lebo my vlastne nemáme úplnú istotu, že on hovorí to, čo povedať chcel, alebo to, čo si naozaj myslel. Ale ja, ja si nemyslím zase, že Andrej Danko je nejaká mentálna subnorma. To, to, to je blbosť. Hej. On, on, on zase nie, nie je natoľko hlúpy, aby nerozumel elementárnym veciam. A on podľa mňa... Takisto vie, že nemá pod kontrolou ani svoj vlastný poslanecký klub a ťažko povedať, že do akej miery kontroluje svoju vlastnú stranu alebo do akej miery ju vôbec niekedy kontroloval, veď on, on je produktom ľudí v pozadí tej strany od prvého okamihu. Uh, vie, že vysí na šnúrke od cudzých gatí a, a podľa mňa sa už v tomto okamihu, naozaj necíti komfortne v slovenskej politike. Už, už, mu, už mu tam nie je dobré. No, on si veľmi potrpí pra práve na ten honor, ako veď, veď rozumieme, on neustále potrebuje, potrebuje, aby mu neustále jeho okolie potvrdzovalo, že, že, že nie je mentálna subnorma, že je skvelý, že, že je to úžasný, velikán ducha a politiky a tak ďalej. Ako to, to je... Na, na to nemusíš byť psychológ, aby si tomu rozumel, že prečo to tak je. A ja si myslím, že on to už teraz úplne v plnej miere nedostáva a je... je permanentne neuspokojený, necíti sa tam dobre, necíti sa tam pohodlne. A v tom Európskom parlamente, veď to, to by bola vlastne dlhodobá dovolenka v Bruseli za pomerne slušné peniaze, pozaj tam sa ti samozrejme otvoria nejaké možnosti v rámci akého lobingu a dohôd. Viem si predstaviť napríklad, že Ruská federácia môže mať obrovský záujem mať prístup k mnohým informáciám, ku ktorým ho majú európsky poslanci. Čiže toto by pre neho nemuselo byť márne. Tejto jeho ambícii rozumiem. Ja o niečo menej, ale prostým faktom je, že ešte stále mu v ceste stoja občania Slovenskej republiky, ktorí nieraz už vyjadrili hrubý nevďak takým osobnostiam, ako je Andrej Danko. Ja s tebou úplne súhlasím, veď som to aj spomenul, že vlastne to jeho okolie mu poskytuje psychoterapiu. Tomáš Taraba, neviem, či z veľkorysosti, alebo z nedostatku vlastného vzdelania, dokonca siahol po slove grandióznosť keď hovoril o Andrejovi Dankovi, v rozhovore pre postoj on povedal, že Andrej Danko prejavil grandióznosť v roku 2018, keď umožnil Petrovi Pelegrinimu, aby sa stal predsedom vlády Slovenskej republiky. Podľa mňa Tomáš Tarabasi si, bravím, nie celkom predpokladám, uvedomil, čo slovo grandióznosť znamená. Ona si chcel povedať jednoducho veľkorysosť, alebo že sa zachoval ako grand, zrejme toto chcel povedať čiže veľkoryso, ale teda grandiózny je niečo iný. Grandiózny je obrovský, nádherný, úžasný, uchvacujúci. Veľkolepý. Veľkolepý, to je asi pekné slovo. Asi. No, čiže, A, že by Andrej Danko závací, prejavil... Ja, Počkaj, by som súhlasil, že Andrej Danko v mnohých ohľadoch je e, veľkolepý, e, grandiózny. Nemyslím si, že toto chcel Tomáš Taraba povedať, ale to je naozaj jazykové okienko na okraj. Ke keď sa pomýli, tak aj poskytne presný opis reality. Áno, Andrej Danko je grandiózny a ne ne netreba to nikdy dopovedať. Každý si za, za to môže dolepiť, čo sám chce. Nie je to pre mňa najlepším vysvedčením, aké slovo mi napadlo, keď si povedal, že Andrej Danko je grandiózny. Aby som teraz osvojil... To, to mne napadajú slova, ktoré by boli normálne publikovateľné, ale, ale nevidím význam ich uh, používať. Uh, lebo naozaj v každom jednom politikovi si, každý jeden občan Slovenskej republiky nájde to svoje a pre niekoho je aj Andrej Danko grandiózny líder. Nebol to vulgarizmus, takto, aby som to upresnil. Vravím zo svojej strany, to asi ukončím. Ešte poznámkou k tomu, keď si vravel, že Andrej Danko, neviem, či si to takto doslova povedal, že nie je hlúpy. Ja neviem, koľko rozhovorov si s ním absolvoval. Ja svojho času pomerne dosť z nejakých dôvodov on vyhľadával moju prítomnosť a prihováral sami, ešte keď som pracoval ako správodajca. No a nezanechal vo mne príliš hlboký dojem. Ja som si dlhom myslel, že chyba vo mne. Ja som naozaj že nerozumel, čo on vlastne vraví. Ja som bol z toho taký konsternovaný, snažil som sa tomu prísť na koreň. Príliš to nešlo. A potom mi pomohol jeden koaličný politik, ktorý s Andrejom Dankom pôsobil v koalícii nejaký čas. A rozprávali sme sa súkromne o tom, teda, ako to funguje. A on mi, že viete čo, Peter, ale on je tak strašne, tak strašne hlúpi, že to, to sa proste... Ako musíš s ním politicky nejak vychádzať samozrejme, to, to tu aj viackrát zaznelo, on má politický inštinkt, tam e, radí, teda ja rád používam to prirovnanie k istému hlbokomorskému drsnokošcovi, ale toto to nie je intelekt, vieš, to je, je to nejaký prejav politickej inteligencie, to áno, ale nezveril by som mu intelektuálne náročné úlohy. E, takto. E, toto je podľa mňa taká častá chyba v úsudku, že my odpisujem ako hlupákov ľudí, ktorí sú jednoducho len priemerní. Oni naozaj oni nie sú mentálne, sú zober si, že sú gramotní, dosiahli nejaké formálne vzdelanie, dokážu dokonca obsluhovať e, sofistikovanú elektroniku, pripájať sa na sociálne siete. E, plne gramotní, vedia čítať, písať. Hĺbšie tomu, čo čítajú, nerozumejú, ale, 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 ale to je priemer, to je, to je normálny priemer. Ja si myslím, že Andrej Danko je e, tak normálne priemerný, e, tak akože na, naozaj, že, mo, možno nie prie, že medzi poslancami môže byť ako keby aj pod priemerom, ale v celkovej populácii ho považujem skôr za priemerného človeka, e, ktorý v ničom nezaostáva za niekým, kto sa normálne, čestne, poctivo živí nejakou prácou na poli, alebo v nejakej montážnej dielni vo fabrike. Samozrejme na tej pozícii, kde to potom niekedy produkuje takéto bizárne výsledky. Plus, to, to, to sa len domnievam, že on naozaj má nejaký rečový problém. Že ne, ne, nejakú tak, te, rôzne takéto dysfunkcie existujú a tí ľudia za to nemôžu. Mm -hmm. Pravda. Či, čiže z neho niekedy padajú naozaj veci, ktoré sú nezrozumiteľné. A práve preto, ako europoslanec by to mal úplne super, pretože on tam má právo hovoriť po slovensky. A vždy bude mať tlmočníka. Ako áno, stúpne závratne samovražednosť slovenských tlmočníkov v Europarlamente. Vyhorenie náhle psychotické príhody, po, po ktorých ich budú musieť hospitalizovať. Ale vždy bude mať nejakého tlmočníka. Čiže na, na tú druhú stranu v nejakej angličtine, nemčine, francúzštine, v nejakom takomto jazyku príde vždy zrozumiteľný výstup. Dobre, čiže On tam môže trátu vyzerať bystro, inteligentne, e, niekedy možno aj múdro. Čiže tu vlastne sedí, že ten Európsky parlament je pre koalíciu SNS a Andreja Danka všetkých win, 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 win. V ceste stojí už len ten slovenský občan, ktorým to môže pokaziť. E, okrem tých tlmočníkov teda. Ja som vymenoval... E tie subjekty zámerne, ja som aj nehovoril, že, že pre nás je to napríklad osožné alebo pre občanov. Schválne som spomenul koalíciu SNS a Andrea Danka. Áno, áno, tam je to jednoznačne win-win. Dobre, čiže toto by sme mohli mať uzavreté. A vo vnútornej politike, ty už si tam to trochu začal pri voľbe predsedu parlamentu, že mohlo by priložiť ruku k dielu KDH, už ako keby som tam šípil z tvojej strany istú dávku zlomyselnosti, že chceš KDH obviňovať z toho, že viac či menej vedomé skočilo nalep Robertovi Ficovi v jeho snahe o vykosťovanie či už KDH alebo opozície ako celku? Mne príde ten nápad s vykosťovaním KDH mierne bizarný, lebo ako ty chceš vykosťovať slimáka alebo, alebo medúzu, alebo akéhokoľvek mekíša, ktorý žiadne kosti nemá. keby sme mali zostať v tejto rovine symbolických rečí, že, že, Robert Fico sa chystá vykosťovať KDH. On on, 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 normálne ho požuje a prejde riadnym tráviacím procesom a na skončí, konci skončí obvyklým spôsobom. No a tu si podľa mňa príliš príkry, ja možno som zasa príliš veľkorysý, ja myslím si, že aj dlhodobo prejavujem možno podľa niekoho až neprimerané pochopenie pre KDH a ich snahy alebo ich činnosť, ako ja, ja technické... si hľadajú miesto ja, ja na slnku. Ja im rozumiem tiež v plnej miere, ja ich chápem. Ž, že, že je mi to zároveň bytostne odporné, je môj problém, nie je ich. E, Takto asi, aby sme dali k tomu trochu faktografický úvod, aby, aby všetci vedeli, o čom sa rozprávame. Robert Fico krátko po voľbách na jednej, teraz neviem, či to bola tlačová konferencia, alebo nejaké video, ktoré natočilo pre verejnosť, tak tam nabrízgal na KDH, že sa spreneverili svojim hodnotám a všeličomu a svojim voličom, keď podporili Ivana Korčoka a že teda prišiel čas zrejme KDH politicky vykostiť. Tu zdôrazňujem slovo politicky, ktoré použil aj Robert Fico, aby si zasa niekto niečo nenamýšľal. No a že nemuselo by to byť až také zložité, ešte dodal, čo je v podstate ako keby ty si mu dal zapravdu s tým požutím, že k samotnému vykosťovaniu ani nemusí dôjsť. No a teraz celkom nedávno to už vyzeralo ako keby k tomu vykosťovaniu pristúpil, lebo na Európskom výbore sa nepriamo prihovoril KDH, alebo možno vlastne aj priamo, asi nejakí poslanci za KDH tam boli, ktorým ako keby ponúkol svoju ruku, že poďme spolupracovať na niektorých veciach, kde si vieme rozumieť. Konkrétne spomenul slovo, a to ma zaujalo, že proti super potratom, ja neviem presne, čo sú super potraty, zase je pravda, že nie som na, s Robertom Ficom v koalícii. Napadli by, mi aj, by mi aj konkrétne mená, ale bolo by to žalovateľné. Možno túto môžem povedať, ja, ja som mal v komentári takú vetičku, že... že Boh vie, s ktorým koaličným partnerom bol Robert Fico naposledy, že mu napadlo slovo superpotrat. A trochu som zapochyboval, či toto má byť v mienkotvornej tlači. A keď zapochybujem, tak väčšinou je to tak, že to tam nemá byť. Ale prečo tu som sa obrátil na svoju milú manželku, ktorá povedala, že nie, to nie, že nepatrí do, do mienkotvornej tlače, toto nepatrí ani na Twitter. Tak som si to dovolil. Naše ženy sú veľmi útlocitné, aj tvoja, aj moja, áno. Sú aj bystre a potom ešte teda ponúkol že zákaz, zákaz adopcií homosexuálov, čiže ako keby im ponúkol takú údičku, že, že poďte, budeme spolupracovať a ja vás vovediem do... dám do... ja vám ochutnať časť moci alebo niečo, hej, že, že nejaký cukrík im ponúkol, aby ich mohol požuť, aspoň nám to asi obidvom takto z toho vyplýva. No a už to malo aj nejakú, nejaký praktický rozmer neviem, či už prešiel, ale pri najmenšom je v parlamente návrh zákona, ktorý má nahradiť tú, ten, ten, ústavný zákon, o ktorom sme sa tu rozprávali, o, o strielaní medveďov, lebo do toho vstúpilo KDH, povedalo, že v takej podobe v žiadnom prípade a prišlo nejakým vlastným návrhom, ktorý si minister životného prostredia, spomínaný pán Taraba, osvojil a je to v parlamente a s veľkou pravdepodobnosťou to prejde koaličnými hlasmi a hlasmi KDH, čo už veľká, veľká väčšina. No a potom, a o tom sa budeme rozprávať asi v nejakej e, ďalšej časti debaty, KDH podporilo napríklad e, zavedenie 13. dôchodkov. Tento týždeň spoločne hlasovalo e, s celou koalíciou, aj s Oľanom, ale to si e, tiež by som odložil ešte nabok. A teda ja z časti mám pre KDH pochopenie a, a z časti aj nie. Ja si myslím, že KDH má právo robiť si tak povediac vlastnú politiku. Ja tomu rozumiem, že prečo oni budú robiť inú politiku ako progresívno Slovensko alebo SAS. Majú proste svojich voličov a podobne. V podstate aj pri tých medveďoch som bol, že tým KDH, to teraz nehovorím, že oni majú spoločne s koalíciou hlasovať za nejaký zákon alebo spoločne ho písať a podobne, ale ale to, že povedali, že toto je objektívny problém a treba ho riešiť, viem, že tu máme nezhodu, ale, ale ja toto od KDH ocenujem, že boli schopní konečne prekročiť toto tabu a stať sa v očiach dobrých ľudí v podstate krvilačnými vrahmi a podobne. Dopoviem už len poslednú vetu, že, lebo niečo podobné už bolo schopné urobiť aj SAS. Nech sa páči. Ja len k som chcel povedať len toľko, že medved je učebnicový príklad morálnej paniky a morálna panika má jediné riešenie. Pogrom. Musíš vypustiť ventil. Čiže buďme radi, že sú to medvedia a nie židia. Vieš čo, toto si podľa mňa príliš zvulgarizoval. Je... Rozprávam sa o tom s niektorými ľuďmi, ktorí o tom niečo vedia, nebývajú napríklad v centre Bratislavy a je to proste pre nich úplne reálny praktický problém, ktorý im vstupuje do života. Čiže ja, te, ja nemám schopnosť ani ambíciu povedať, akým spôsobom ale odbíja to jednostaj tým, že vy ste krvilační a chcete si vybíjať ako keby nejaké svoje komplexy vraždením a podobne a je to absolútne celé iracionálne a ste banda slobodu nenávidiacich trubirohov. Toto je podľa mňa zlyhanie veľkej časti politickej diskusie a nielen zo strany politikov, alebo možno, ani, možno v najmenšej miere zo strany politikov, ale zo strany mienkotvorcov, tak to poviem v najširšom zmysle. Teraz, teraz mám na mysli aj umelcov alebo proste hoci koho, kto vstupuje do verejnej debaty. Čiže podľa mňa toto je osožné, že do toho KDH vstúpilo tým spôsobom, že je to problém. Teraz sa nechcem naozaj hodnotiť už to v tej politickej rovine, teda v tej praktickej politickej rovine, že, že konkrétny návrh zákona a či ho majú oni schvaľovať s koalíciou, lebo veď toto isté, to si tam tú zodpovednosť má v zásade niesť vláda a parlamentná väčšina. Ústavný zákon, keď nejdú schvalovať, tak žiadne hlasy opozície nepotrebujú tú, tú, zodpovednosť, nech si preberú sami, že KDH môže povedať k tomu svoje, ale že, či oni majú priamo sa keby takto spolu na, na vládnutí, tam som opatrnejší. Dalo by sa protiargumentovať, že je mnoho alergikov, ktorí sú smrteľne ohrození našimi včelstvami, ale o tom i vôbec nešlo. Ja, napriek tomu, že som tým medveď, poznám napríklad aj príčetných poľovníkov, takých, ktorí sú naozaj príčetní, s jedným takým som sa rozprával a on vysvetľoval, že vlastne prakticky v každej európskej krajine, kde existuje prírodzená populácia medveďa, sa medveď loví normálne na, existujú na to metodiky, ktorými sa presne zráta, koľko medveďov ročne môžu uloviť, tak aby to medveďu populáciu žiadnym spôsobom neohrozovalo. Má to nejaké pravidlá, kedy, aké medvede, kde môžeš loviť. Platí sa za to veľa peňazí, tie peniaze sa potom dajú použiť treba na záchranu hlucháňa. Čiže to je o zlyhaní, že bazálnej Funk, bazálnych funkcií štátu, kde si v zárodku. Ale to, to, čo sa rozpútalo okolo medvedia, je morálna panika, pretože väčšina ľudí, s ktorými sa nepodarilo hovoriť, oni nestretli medvedia, stretli človeka, ktorého oca, konia, brat má záhradu a po tej sa prechádzal medveď. Je veľmi ťažké stretnúť človeka, ktorý naozaj bol priamo ohrozený medveďom ale tá, tá morálna panika objektívne vznikla. A keď ti vznikne morálna panika, ona fakt potrebuje nejaký ventil. A preto hovorím, buďme radi, že je to medveď a nie židla, lebo tým ventilom je obvykle nejaká, nejaká forma hrubého násilia. No a potom tu máme tú politickú rovinu, že ak táto vládna koalícia chce prijať naozaj nezmyselne hlúpy zákon, Čiže nie je nie, nie to, čo hovoril ten polovník, že po, poďme normálne loviť medvedia, regulovať jeho populáciu, tak ako regulujeme populáciu diviakov, srnčej zveri, čohokoľvek iného. E, nie, oni, oni, oni idú príjmať niečo úplne iné. A e, veď dobre, majú na to väčšinu v parlamente. Nech, nech to teda urobia hlúpo, namiesto toho, aby to urobili racionálne a inteligentne. veď... E, majú väčšinu, čiže je to ich právo, ktoré im nikto nevezme, ale prečo by sa na tom malo podielať KDH, tomu vôbec nerozumiem. Len tu sa veď ešte sa dostaneme aj k tým 13. dôchodkom a na, na konci toho celého sa dostaneme opäť k tomu, že ja tvrdím, že veľká časť poslancov, ktorí sedia v opozičných hlaviciach, nie sú opozíciou súčasnej vládnej koalície, ale jej konkurenciou, lebo to nie je to isté. Podľa mňa nie sme už ďaleko od tej témy, lebo k tomuto vlastne už mám len drobnú poznámku a budem sa snažiť tak, aby sme si čo... Aby ja to... som len ešte chcel jednu vec, že ja si myslím, že Robert Fico ešte navyše bude mať ďalšie lákadla, s ktorými môže obchodovať nielen super potraty alebo ústavný zákaz adopcií detí homosexuálnymi pármi. To, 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 to mi príde akože nesmierne zábavné. Ešte by mohli e, spolu hlasovať za ústavný zákon. E, vykonávania čiernej mágie a za ústavný zákaz vytvárania zombíkov, aby, aby sme nemali na Slovensku nejakú zombie apokalypsu. Špeciálne zombi medvede by mohli byť nebezpečné. To bez pochyby a ťažko nájsť človeka, ktorý by sa postavil za zombi, apokalypsu, medvediu a podobne, z čoho samozrejme by bol obvinený každý, ktorý by za takýto ústavný zákaz nehlasoval. Vrátim sa k tomu hľadaniu zhody. Ak teda prístupím na tú, čo ty nazývaš morálnou panikou, tak podľa mňa jej zdroj bude tam a tam... To zase podpíšem asi to, čo si vravel ty, že štát tu zlyhal v niečom, to znamená v tej regulácii, ktorá má zabezpečiť, aby trebárs tá šelma na Slovensku žila, ale v podstate v takej miere, aby nie že neobmedzovala, ale, ale neovplyvňovala človeka v jeho domácom prostredí a pri jeho absolútne obyčajnom živote. Podľa mňa takto to má byť, vieš, že kým sa nerozprávame naozaj o nejakých piatých stupňoch v Národnom parku a podobne, podľa mňa v ostatných prostrediach človek v podstate má mať právo a slobodu bezpečne sa pohybovať v podstate kamkoľvek si zmyslí. V piatom stupni ochrany niekde v Národnom parku by sa mal podľa mňa medveď loviť výhradne iba z mrtulníka, aby si tam zbytočne nepošliapal trávu. Myslím si, že, že v princípe mi asi rozumieš, čo chcem povedať. Nehovorím, že, že musí, musíš súhlasiť, ale snažím sa tlmočiť svoje stanovisko, ako to vnímam. A teda, ak sa nám tá reakcia zdá prepálená a, a vo všeli, čo môže byť, hovorím, ja, ja sa neodvážim hodnotiť napríklad ten návrh zákona, lebo o tom ne, neviem vôbec nič, tak podľa mňa preto, že niečo sa zanedbalo na začiatku, potom sa v podstate oprávnené reakcie zosmiešňovali a banalizovali a, a ľudí to proste nahnevalo a potom na tú hrubú dieru sa dáva hrubá záplata. A, ale nejaká záplata sa tam dať musí, podľa mňa sa nemôžeme tváriť, že všetko je v pohode a, a vy, ktorým to prekáža, ste všetci krvilační a debilní a podobne. No, určite nie. Každý, kto sa cíti ohrozený medveďom je krvilačný a debilný, lebo to, to je podstata morálnej paniky, že väčšina ľudí ti panikári bez toho, aby na tom mali racionálny dôvod. A oni za to nemôžu. Oni nechcú panikári, oni sú v panike. Lebo ich niekto kvalifikovane vystrašil. Ak dobre rozumiem tým navrhovaným veciam, že budú... Na nejaké okresné alebo aké úrovni vyhlasovať nejaké mimoriadne situácie tak. aj pri poškodení, Majúť, že medveď mi zožral kukuricu, tým pádom vyhlasíme mimoriadnu situáciu, ak kto chce si ide zastrieľať na medveďa. Stále si myslím, že to bude mať viac ľudských ako betí. To si nemyslím. A po, považujem takto nastavenú legislatívu za škodlivú a hlúpu, pretože toto to, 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 to nie je regulácia. Toto, to, to toto je. Na, naozaj licencia na zabíjanie a nielen medvedia, mimochodom, chcú tam zahrnúť ako dvolka. A tam im teda prajem, že veľa šťastia. To, to bude veľký frajer, ktorému sa to podarí. som sa rozprával s človekom, ktorý prežil, no, bolo to už dávnejšie, že, že celý svoj život prežil v horách, v poloninách, čo je fakt divočina. A hovoril mi, že za celý život sa mu podarilo vidieť vlka iba jediný jedenkrát. Je to je tak, tak plaché zviera, že si vyhne, ne, nemáš šancu. Ale, ale veď dobre, možno budú aj v nadiskách na vlky, neviem. Ale, ale, ale podstata je teda, že namiesto toho, aby bol kto si kedysi prijal normálnu, racionálnu legislatívu s normálnymi, plne funkčnými pravidlami, ktoré nemusíme vymýšľať, lebo oni naozaj platia vo vyspelých krajinách v Škandinávii a fungujú. Namiesto toho, aby sme si to normálne zobrali aj s metodikou a zaviedli, tak teraz urobíme nejaký úplne že tupý paškvil, čo, je stále v poriadku, lebo, lebo zákonodárca môže vyrobiť aj tupý paškvil, keď sa tak rozhodne. Toto je jeho posvetné právo, tvoriť legislatívu, nech je akákoľvek tupá. Fascinuje ma, že sa nájde strana, ktorá sa chce tváriť ako, ako, ako hodnotová, opozičná, a že oni sú tí lepšopolitici, ale idú priložiť ruku k dielu a určite to robia z dobroty srdca a iba tak, aby pomohli ľuďom, ktorí sú vystrašení z medveďou. No iste, ako, ako, ako inak. Ta, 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 takto ich mentálne a predchodcovia pomáhali Slovákom vyrovnávať sa so strachom zo so Židov. No, uzavriem to tým, že, že tá, tá, táto paralela analógia s ňou vôbec nesúhlasím a teda ani sa mi dosť nepáči, ale tak to už je moja intelektuálno-estetická preferencia, budem s tým musieť žiť. A išiel by som k tej ďalšej téme, čo je môj obľúbený žáner, lebo tam sa stretáva tá koalično-opozičná spolupráca s mojou obľúbenou témou zdravých verejných financií a konsolidácie a podobne. Rozmýšľam, ako chronologicky to uviesť. V spomínanom rozhovore v postoji s Tomášom Tarabom on napríklad spomínal, že bude, myslím, že použil slovo okresaný ten tzv. prorodinný, ja mu hovorím probankrotový balíček Igora Matoviča, zjednodušene povedané tých 200 eur na dieťa, respektíve 140 eurový daňový bonus pre ľudí, ktorí zarábajú trochu viac ako málo pretože ono je to tak nastavené, že čím viac zarábaš, tak tým väčší nárok máš na peniaze, lebo to je proste sociálna politika, ako si ju predstavuje Igor Matovič. Čo má ma svojím spôsobom potešilo, ja som to tu kritizoval úplne od začiatku, že to je proste celé aj, aj filozoficky zle nastavené, napríklad v tom, že sociálna politika sa má podľa mňa robiť opačne, sociálna politika je na to, aby sa pomáhalo najviac tým najchudobnejším a, a tak ďalej. Toto je úplne naopak. A, a potom ešte aj, že fiskálne jednoducho je, je to strašne prepálené, škodí to verejným financiám v prvom rade, samozprávam a tak. Čiže bol som ako keby potešený, bolo to v súlade s tým aj čo rozprávali predseda vlády a minister financí, že tento rok sa ide konsolidovať 1% HDP. No a asi dva alebo tri dni na to prešli v parlamente 13. dôchodky, čo je ročne. Záleží, ako to budeš s čím porovnávať, pretože oni tam kvantifikujú výdavky ročné o okolo 850 miliónov eur, čo je šialený balík samozrejme. Akurát v tom minulom roku oni už, neviem, či si pamätáš, schválili také 300 eurové dotácie pri, pre všetkých dôchodcov, čo znamená, čo stálo 440 miliónov, čiže toto je ako keby ešte 400 miliónov navrh. No tak môžeme sa tváriť, že to je ďalších 400 miliónov a nie 850 miliónov. Čiže konsolidácia zatiaľ vyzerá tak, že podceli sme skonsolidovať, čo ja viem, 1,4 miliardy a už nám zostávajú len 1,8, povedzme, alebo 2 čo je fantastický úspech. No a na tom to bolo zaujímavé, že za tie 13. dôchodky hlasovalo okrem koalície aj KDH a OĽANO. OĽANO to je jasné, to sú proste obvykli podozriví, tam e, oni sa zo všetkých síl snažia zdemolovať Slovenskú republiku a dotlačiť Roberta Fica, aby to urobil čo najrýchlejšie a aby si to náhodou nerozmyslel, preto napríklad na nich vrieskajú, vyhadzujte viac peňazí tam a tam, preto aj na sklonku minulého roka vlastne dotlačili koalíciu a ministra práce, aby dal tých 300 eur každému dôchodcovi. No ale pri KDH to bolo zaujímavejšie, lebo predsa konzervatívne strany okrem iného sa zvyknú píšiť tým, že sú zodpovedné a máme sa prikryvať takou perínou, na akú máme a podobne. No ale v tomto prípade hlasovali za, pretože to zdôvodnili tým, že minister práce Erik Tomáš im slúbil, že poprvé nesiahne na druhý pilier, čo ešte by som s prižmúrenými očami, že dobre, hoci teda zákulisná dohoda s Erikom Tomášom držím palce. A po druhé, že im koalícia slúbila, že nezvýšia žiadnym spôsobom dane, odvody a nezrušia rodičovský bonus, z ktorých by to aspoň z časti mohli financovať. Čiže KDH v preklade hovorí, že dobre, môžete schváliť 800 miliónové nové výdavky, ale chráň vás Boh, aby ste na to niekde našli zdroje, toto bude pekne financované výhradne na úver. A toto úplne otvorene povedali, ja na to pozerám, že... Veď politicky trochu rozumiem, chceš proste ľuďom dávať peniaze, ale toto je taká fiškálna negramotnosť až hamba. Prepač. No a to ešte v čase, keď nám Európska komisie vypisuje mrzuté dopisy, v ktorých sa dožaduje odpovedi na neprijemné otázky, z už ani nie veľmi zdvorilo za obalenou výračkou, že inak vám aj my prestaneme posielať peniaze. Vidíš, to, toto som skoro zabudol. To je tu samozrejme tiež extrémne dôležitý bod z tej dikcie jednak toho listu, lebo to je na európske pomery veľmi nezvyčajne ostro formulovaný list. Oni tam kritizujú najmä zrušenie špeciálnej prokuratúry, ale z toho hľadiska, že špeciálna prokuratúra podľa plánu obnovy mala byť garantom alebo tam pôsobiaci prokurátor, prokurátori, dohľadu nad, nad rozdeľovaním zdrojov, ľudsky povedané, aby sa nerozkrádali, respektíve ak sa rozkrádať budú, aby to niekto vyšetroval a trestal. A keďže vláda sa na tie výhrady vykašlala, tak Európska komisia vraví, no ale tým pádom vy ste nesplnili tie podmienky plánu obnovy a my vám tie peniaze jednoducho nedáme, lebo v tom pláne obnovy je presne toto napísané. Vy musíte splniť všetky podmienky a potom postupne budete dodávať, dostávate tranže a keď niečo splníte, neznám, nemôžete to zase o pol roka zmeniť, zastaviť alebo podobne. A teda vážnosť tej situácie jednak naznačuje ten list a po druhé aj reakcia Roberta Fica, ktorý naozaj kade chodí, už keby si pripravoval pôdu, aby hovoril, že o to zlý západná stresce a, a zľomyselná opozícia chodí žalovať do Bruselov a podobne, lebo oni sú asi šimečkov, šimečkovci, takí mocní, že prídu do sídla Európskej komisie a tam všetci zrazia opätky a, a plnia ich príkazy. Čiže toto všetko, keď si dám dokopy, tak to teda vyzerá s tou konsolidáciou veľmi neradostne, tak by som to povedal. No, ten, ten, list, v podstate, keď ho preložíš do zrozumiteľnej Slovenčiny, hovorí, že my vám tie peniaze nepošlame, keď nebudeme mať istotu, že ich neukradnete, lebo si myslíme, že ich ukradnúť chcete. Veď napokon, a prečo by si to nemali myslieť, akákoľvek historická skúsenosť so Slovenskou republikou ich učí, že áno, ukradnú ich. Zároveň si myslím, že toto Robert Fico nevníma úplne tragicky. On s veľkou radosťou vyžmíka ešte z európskej pokladnice do posledného centu všetko, čo sa vyžmíkať, bude dať, čo sa mu podarí, ale on už je pripravený podľa mňa na to, že eventuálne bude musieť Slovenská republika prežiť bez tých peňazí. On osobne na ne určite nie je výhradne odkázaný. A áno, on, on aj bude vedieť vysvetliť ľuďom, že on, oni vám zobrali tie peniaze preto, lebo sú to vaši nepriatelia a nemajú vám rady a chcú vám zle po prípade ešte ich k tomu podnetili naši vnútorní nepriatelia, pretože on s tým vonkajším nepriateľom veľmi nebude mať čo urobiť, ale po vnútornom sa bude dať aj povoziť a trošku to, to ako s tým medvedom, že bude, bude, budeš môcť toho slovenského politického medvedia občas zastreliť, keď bude treba nakrmiť hnev ľudu alebo teda ho, ho niečím upokojiť, nasýtiť čiže to, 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 toto je podľa mňa vín, vín Európska komisia na tom Slovensku trošku ušetrí, Robert Fico bude mať svojho nepriateľa veci idú úplne logickým a predvydateľným smerom tu si dovolím nesúhlasiť toto, toto pre Roberta Fica podľa mňa nie je vín takmer v žiadnom rozmere, poprvé tie peniaze ty chceš samozrejme preto, aby si aj uspokojil slovenskú verejnosť, lebo tie peniaze z jej väčšiny proste konzumuje naozaj ten adresát. Ono sa samozrejme niekde niečo všelijako stratí, ale to sú vlastne nízke jednotky percent, akurát tie objemy sú také obrovské, že je to pre všelikoho výnosný biznis. A toto sa veľmi problematicky bude tlmočiť, pretože tých peňazí je veľa a Slovenská republika je na ne, od nich naozaj veľmi závislá. Aby som v niečom dal Robertovi Ficovi trochu za pravdu, tak ja si myslím, že áno, že toto rozhodnutie Európskej komisie má trochu aj politický rozmer, ale nie je v tom zmysle, že by túžila škodiť vláde Roberta Fica alebo konala na pokyn slovenskej opozície, ale podľa mňa už na tom Maďarsku alebo Polsku si vyskúšala, že... že Niekde to jednoducho musíš zastaviť, lebo ono to, oni sa potom odtrhnú z reťaze a, a zájdu príliš ďaleko. A Slovensko je štát, ktorý nemá zďaleka taký význam ako poľsko v európskej politike, dokonca ani ako Maďarsko. Diplomaticky je 47 krát slabšie ako Maďarsko. To proste bolo vždy v tomto žánri silné. Viktor Orbán bol dôležitou súčasťou EPP a vedel si tam všeličo vyjednávať. Robert Fico je tu úplne na okraji, dáva ostentatívne najavo, že on vlastne úniou opovrhuje a on si bude robiť čo chce, vedie predsa suverén a podobne. A, a, tá Európska komisia si povedala, že dobre, teraz už tie pravidlá budeme uplatňovať naozaj do dôsledkov. Ale to neznamená teraz, že oni by robili niečo zlé. Akurát, že vlastne že z veľkej časti rezignujú na tú laxnosť a veľkorysosť, s ktorou doteraz pristupovali ku všelijakým výtržníkom. Čiže ak niečo chce Robert Fico Európskej komisii vyčítať, tak, tak to, že ona vlastne ide dodržiavať poprvé svoje vlastné pravidlá a pravidlá, ku ktorým sa zaviazala vláda Slovenskej republiky. Má to nejaký politický rozmer? Samozrejme, akurát ten rozmer je podľa mňa úplne v poriadku. Ten volič Roberta Fica bude vnímať len tie vysvetlenia, ktoré mu poskytne Robert Fico. Aj keby mal záujem o iné, bude več... veľká časť našich spoluobčanov bude odkázaná na to, čo im vysvetlia v slovenčine a v Slovenčine im budú trpezlivo vysvetľovať, že Brusel je ich nepriateľ a nič dobré od neho čakať nemôžu a robí im zle, pretože im chce robiť zle a chce ich týrať a chce ich obrať o ich slobodu a suverenitu. Málo kto si uvedomuje, že keď hovorí Robert Fico o suverenite, hovorí o svojej vlastnej a nie o suverenite Slovenskej republiky ako takej. Um. Ale veď to, to, to pôjde pekne svojou cestou, stačí si počkať. A ono v konečnom dôsledku veši, keď, keď, obro... keď, keď máš malé dlhy, tak zle spávaš, keď už máš obrovské dlhy, tak zle spávajú tvoji veritelia. Tu ja priznám sa, že ja v ekonomii a ekonomike nie som obzvlášť silný. Slovenská republika si nie je dosť veľká na to, aby veritelia zle spávali. Čiže tí, tí to jednoducho odpíšu ako, ako bežnú drobnú prevádzkovú stratu a pohnesú sa na to. Život v Slovenskej republike bude určite ťažší, keď nebude schopná plniť svoje finančné záväzky, ale nemyslím si, že to zhorší životný štandard Roberta Fica. A ako sa vezme, už sme sa tu o tom rozprávali, životný štandard taký ten priamy, to znamená, že akou perinou on osobne sa bude doslova alebo v prenesenom zmysle prikrývať, to neovplyvní, ale môže a podľa mňa ovplyvní to jeho politický komfort v zmysle možnosti a šance, ako sa udržať pri moci a konzumovať politickú moc, pretože aj keď s tebou v zásade súhlasím v tom, keď vravíš, že volič Roberta Fica alebo koalície bude akceptovať tie vysvetlenia, že za to môže zlý, temný Brusel a Západ, ktorý nemyslí na nič iné, len ako ublížil Slovenskej republike a urobil mu krivdu tým, že mu nedá svoje peniaze, lebo to je samozrejme zločin a krivda, keď západoeurópsky daňoví poplatníci neposielajú peniaze do Slovenskej republiky. Ale na druhej strane je prostým faktom, že on bude cítiť znižovanie tej životnej úrovne. A, a, keď to bude v príkrom rozpore s tým, čo mu Robert Fico dlhé roky rozprával, no, dlhé roky, v uplynulých rokoch, že my tu žijeme biedne, pretože nás okrádal Igor Matovič a podobne, čo inak ja s tým nesúhlasím. Ja som vyčítal Igorovi Matovičovi nezodpovednú fiškálnu politiku, ale on tie peniaze nezjedol ani nikomu nejak nespreneveril, oni ich skonzumovali občania Slovenskej republiky v drvivej, v drvivej miere. No a toto, keď narazia tie jeho slova na, na realitu. To sa podľa mňa dlhodobo bude dať ustať veľmi problematicky. Samozrejme sú krajiny, kde to všelijakí majstri dokázali. Myslím si, že najukážkovejším príkladom je Trebárs Viktor Orbán, alebo keď pôjdeme o krok ďalej, tak Vladimír Putin. Ale tí majú trochu iné autokratické nástroje. Tie Robert Fico nemá a, a tu už narážame na môj toxický optimizmus. Podľa mňa ani mať nebude a preto za to zaplatí politickú cenu. No ja tu takto z, z, obdial, z, bezpečnej vzdialenosti sledujem, ako Robert Fico dostáva pod kontrolu médiá, postupne bude dostávať pod kontrolu občianskú spoločnosť mimovládky. To, je proces, ktorý už, to sú dva procesy, ktoré naplno prebiehajú. Začína preberať kontrolu nad súdnictvom, to už začína byť tiež viditeľné. A to sú podľa mňa nástroje, ktoré sú dlhodobo pri udržiavaní si absolútnej politickej moci sú dlhodobo oveľa lepšie udržateľné ako bez hlavy rozdávanie peniazy, aj keby to boli cudzie peniaze. A keď európsky daňoví poplatníci, hlavne teda takí tí notorickí netoplatiči, ako som že Nemci prestanú posielať svoje peniaze Slovákom, tak aký potom ešte budú mať slováci dôvod zotrvávať v tom ich blbom spolku mnoho raky, ale aby som len v stručnosti zareagoval na to, čo si vravel. Podľa mňa občianskú spoločnosť a mimovládky nekontroluje a kontrolovať nebude. Sme sa o tom rozprávali, podľa mňa toto je nezrealizovateľné. S tým súdnictvom z časti súhlasím. Tam sme v procese, ale zase súdnictvom ty, ty neovládneš štát v zmysle, aby občania napríklad vo voľbách volili tak, ako ty si predstavuješ, z takých alebo onakých dôvodov. Tie médiá, tam by som ti asi v najväčšej miere dal za pravdu. Tam je úspešný, ale nie ani tak v tom, teda ak si odmyslím, bulvárne médiá, ktoré ako keby vypadli z toho bloku, ktorý bol schopný kriticky a síce bulvárnym spôsobom, ale to znamená zrozumiteľným, kritizovať kroky vlády. To sa mi zdá, že ako keby na toto média bulvárne rezignovali a robia vlastne takú tú neškodnú, niekto by povedal v úvodzovkách žurnalistiku, ale proste túto svoju bulvárnu činnosť. Veľké televízie sa snaží on vlastne ignorovať. A, a toto je vlastne asi najdôležitejšie, že teraz ako keby oni už tie médiá, tie tradičné, veľké, printové, audiovizuálne a podobne, ako keby ich nepotrebovali. To bolo, sme sa tu o tom aj rozprávali, že ten nástup nových komunikačných kanálov do veľkej miery zmenil hru, čiže tomto by som ti dal z časti zápravdu. A čo sa týka toho, že prečo by si zostával v Európskej únii, aj keď ti nebude zlovolný nemecký daňový poplatník posielať peniaze. Teraz neviem, či si sa pýtala keby rečnícky, alebo, alebo naozaj, ale tak vecne to je samozrejme tak, a tam si asi rozumieme, ale chcem to povedať, že Slovensko je, je jeho úplne bytostný ekonomický záujem byť v jednom hospodárskom celku, konkrétne teda s Nemeckom, ale povedzme s ťažiskom európskej ekonomiky. To si videl napríklad aj na krajine, ktorá je teda hra trochu inú ligu ako Slovenská republika. Mám na mysli Veľkú Britániu po Brexite. Aké obrovské problémy to tej krajine spôsobuje. A vravím, ona je proste v inej lige je to iná váhová kategória. Inak vie vyjednávať, má iný vnútorný trh. Slovenská republika bez prítomnosti v Európskom hospodárskom spoločenstve, lebo to je tu kľúčové, ani nie tie prerozdeľovacie modely a podobne, ale jeden hospodársky celok s hospodárskym ťažiskom Európy, Ty keď tam nebudeš, tak to má, bude mať absolútne devastačné následky na e, slovenskú ekonomiku. Tam myslím, že nemáme žiadny spor. Ale predpokladám, že ty si sa skôr pýtal rečnícky z pohľadu m, radovejšieho občana a voliča Smeru, ktorému sa toto bude vysvetľovať e, ťažko. Že on keď robí za polovicu, alebo tretinu, alebo aj štvrtinu e, platu, e, ktorý si berie zamestnanec Volkswagenu vo Wolfsburgu, tak v skutočnosti on... On z toho ťaží, to nie je, že, že jeho vykoristuje Volkswagen, ale on môže byť, to, to je jeho profit, lebo predtým tu ten Volkswagen tie fabriky nemal. No, e, isté som, že ja ti v plnej miere rozumiem, dokonca s tebou v plnej miere súhlasím, len som zvedavý, ako by si to vysvetľoval v Hriňovskej krčme, alebo na námestí v Blatných remetách. A asi takto, oni by tomu okay. porozumeli obávam sa, že nie v plnej miere a nie ty budeš ten, komu budú chcieť veriť, lebo to je kľúčové, že komu chcú uveriť. A, a, a ja som si takmer istý, že ani mne, ani tebe veriť nechcú a nebudú. A, po, a potom, keď ich dobehne realita, si nájdú zase nejakého vyníka, ktorým nebudú oni sami. A to by si mohol byť napríklad aj ty, alebo ja. Lebo my sme to dopredu hovorili, to znamená, že my sme to zosnovali. No a potom už mi zostáva len ten toxický optimizmus a to sú tie tri vetičky, asi teraz na ne v rýchlosti nespomeniem, ty asi áno, ale je o to, že to, to by nedopustili, to by si nedovolili a, a podobne. A nám sa to nemôže stať. A nám áno. sa to nemôže stať, no. Ale ja to ani nechcem kaziť, pretože nebude to až také zlé, je nové, nebojte sa, dobre bude a ja, ja to plne rešpektujem, nechcem to ľuďom kaziť. Pokiaľ sa niekto naozaj... Keď mu pomáha emocionálne prežiť to, že sa upína na tento infantilný ľudový optimizmus, ja mu to kaziť nechcem. Ja už som si osvojil skôr ten havlovský koncept nádeje, povedzme to takto. Takto ja okrem ako si to nazval, infantilného niečoho, čo mi pomáha prežiť. A ja sa neurážam, akože úplne rozumiem, čo chceš povedať a v zásade sa s tým stotožujem, že mám tam ako keby aj nejaké rácio, že keď už ideme tak ďaleko, že by Slovenská republika mala opustiť Európsku úniu, čo ja považujem za tak strašne málo pravdepodobné až absurdné, ale dobre, ak si predstavím ten scenár, že niekto by na tom, niekto politicky, kto je naozaj sná váha, naozaj pracoval, že by musel havarovať, dúfam a nádejam sa, pretože to by malo naozaj také strašné, devastačné hospodárske dôsledky na úplne všetkých. To, to vlastne by si nenašiel takmer občana, na ktorého by to nemalo devastačné dôsledky, že že by to, že niekto vplyvný by tú politickú uh, silu zastavil. Ja neviem te, teraz, či to majú byť kapitáni priemyslu, alebo čo presne, ale proste niečo v duchu, aby som to nejako ilustroval. Vieš, keď Robert Fico prišiel pri tom uh, slávnom výstupe do Národnej banky Slovenska a tam mu ukázali, ako oni spalujú devízové rezervy, pretože on si zauvažoval nahlas o tom, že by Slovensko odložilo vstup do eurozóny a ešte v ten deň, respektíve v tej hodine, keď vyšiel z Národnej banky, tak krvou podpísal nie doslova. Vyhlásenie, že Slovenská republika urobí úplne všetko, aby splnila svoje záväzky a vstúpila do eurozóny k 1. januáru 2009. Čo sa napokon aj stalo. Ja viem, že to bol iný Robert Fico ako dnes, takmer v každom mysliteľnom aspekte, ale vravím, tie, tie následky by boli tak strašne devastačné, že aj sa mi vlastne ťažko predstavujú politické okolnosti, za ktorých by... Toto bolo pre Roberta Fica želateľné, tak aby, aby preto aj niečo robil. Akože skutočne, okrem blbých rečí. Odchod Slovenska z Európskej únie nie je mysliteľný do okamihu, kým tam nebude naozaj pevne nainštalovaná nejaká forma veľmi tvrdého autoritárskeho režimu. A my sme ešte stále v počiatočnej fáze procesu inštalácie, aj keď je už veľmi dobre viditeľný a veľmi jasne čitateľný hovoril, že súdy, že nemôžu priamo ovplyvniť volebný výsledok, súdy môžu veľmi dobre ovplyvniť volebnú súťaž, že kto sa jej vôbec zúčastní. Sa ti môže stať, že v tých voľbách nebudeš mať úplne na výber medzi volením toho, čo nechceš alebo zostaním medzi tým, že zostaneš doma. Tak ako je to treba v Ruskej federácii. Ja Hovoril si, že sa nedá občianská spoločnosť úplne kontrolovať, no, no úplne nie, nejaké malé izolované ohnízka odporu si dokonca chceš nechať, pretože ty potrebuješ vnútorného nepriateľa, na ktorého môžeš ukazovať prstom a občiat môžeš niekoho aj zavrieť a, a ukazovať zvyšnému ľudu svojej krajiny, ako bojuješ s jeho zrádcami a škodcami ale vieš ju dôkladne obmedziť a, a, a rozbiť a roztrieštiť a, a stiažiť jej život tak, že naozaj iba pár najodhodlanejších jedincov bude ochotných vôbec viesť ten spôsob života, aby, aby boli nejak verejne aktívni. A, a tým pádom si už a priori znižuješ akúkoľvek budúcu mocenskú konkurenciu. A, a samozrejme, že médiá sú v tomto kľúčové, pretože keď nemáš zdroj, z ktorého by si sa mohol dozvedieť, že toto všetko sa okolo teba deje, tak o tom prosto nevieš. Asi by som sa trochu opakoval v tých médiách. Súhlasím. tie... Možno my máme zdroj nášho neporozumenia niekde. Že ja asi možno iracionálne, ale proste ja vlastne nevidím cestu, alebo všetky tieto veci, o ktorých ty rozprávaš, že súdy by takýmito spôsobmi rozhodovali ako v Ruskej federácii a že budeš mať izolované ostrovčeky občianského angažovania, tiež možno ako v Ruskej federácii a ani dnes, dnes tam už možno nie sú ani žiadne, ale v tej, v tej ešte predvojnovej fáze. Ja si neviem v tejto podobe Slovenskú republiku predstaviť, možno aj preto, že som ju vlastne celý ako tak vnímavý život zažil ako, ako slobodnú republiku, kde sa občianská spoločnosť mohla náplno prejavovať a angažovať a aj to vždy robila bez ohľadu na to, aký rozdrapenec práve vládol. A keď ten rozdrapenec si zmyslel, že s tým niečo urobí, tak ho to akurát vytrestalo. Čiže aj z tohto asi pramení môj nejaký pocit a presvedčenie, že toto sa im jednoducho nemôže podariť, hoc by aj chceli. Rozumiem, že v tomto máme úplne odlišnú životnú skúsenosť. Som, ja som už taký prastarý, že už naozaj sa môžem aj obávať, či nedementniem. Čiže ja som v takom režime vyrástol. Pamätám si ešte stále veľmi dobre, ako výborne fungoval. To fakt to funguje. Na Slovensku obzvlášť s tým nie je problém aby to mohlo fungovať aj, aj naozaj dlhodobo a, a nebolo to tak veľmi dávno ten, ten režim skončil keď ja už som bol vlastne dospelý človek To už zachádzame asi aj ďaleko do minulosti aj v tie historické paralely ja, sú par nejaké problematické ešte by som chcel dodať, že a, a mladý Robert Fico, mladý progresívny ľavičiar Robert Fico bol naozaj ikonickým produktom toho režimu ktorý ho vyformoval a v ktorom si on pripravoval svoju kariéru. Potom to... sa mu rozpadol pod zadkom a teraz dostal opäť šancu sa vrátiť k svojim pôvodným snom a plánom. S tým aj môžem súhlasiť, ale mne, to, mne z toho nevyplýva kompetencia a možnosti Roberta Fica a jeho, jeho čeliatky a kamarily, aby, aby tie poriadky nastolila lebo ten režim, o ktorom ty rozprávaš, on mohol existovať vďaka vlastne otvorenému používanie brutálneho fyzického násilia, ktoré bol nastolené vlastne nejakým revolučným okamihom a potom chránené tankami cudzej moci. Čiže všetky tieto paralely zdajú problematické. No. A akože ja rozumiem a tam vlastne súhlasím, že občania si to tak nejak, keď už to je, no, tak sa prispôsobia Akurát tá cesta k tomu sa mi zdá veľmi náročná a problematická, teda vďaka Bohu samozrejme z môjho hľadiska. A ten, no v podstate tam vidím, že veľa občianských bariér, aby sa to stalo. Treba, treba posielať ešte viac peňazí na muníciu pre Ukrajincov, aby, aby to násilie garantované tankami cudzej mocnosti, priateľskej cudzej mocnosti sa nemohlo stať opäť úplne samozrejmou normou, lebo to je jedno z veľkých rizík na, toto stavil Viktor Orbán a v tomto sme sa nemýlili. Teda ono, ten Václav to myslel naozaj tak, že tieto dva národy sú teraz opäť veľmi, veľmi blízky spojenci. To už sme premostili asi k záveru, lebo tú zbierku, ktorú si spomenul, môžeme nejak sa o tom zmieniť, je veľmi úspešná. Je to vlastne, myslím, že to je taký slovenský pandant tých, českej série zbierok, kde zbierajú peniaze na muníciu alebo priamo aj niekedy zbrane pre ukrajinskú armádu. Z nejakých dôvodov, ty máš tip a, môže byť blízko pravde, je táto zbierka slovenská mimoriadne úspešná za koľko je v prevádzke? 3 dní? 2,5? No podľa mňa nie je viac ako 3 dní. Blíži sa k 2 miliónom eur. Podľa mňa v tomto okamihu a, a v okamihu, keď, sa na nás niekto díva, alebo nás počúva, už to 2 milióny eur prekročilo, čo je na slovenské pomery, ja neviem, koľko zbierok tohto rozsahu a úspechu sme mali. Možno, že aj žiadnu. Možno, keď sa stala nejaká, ja neviem, katastrofa v Tatrách, alebo niečo také, že naše domáce, ale naozaj, že do zahraničia vyzbierať toľko peňazí, to sa asi nikdy nikomu nepodarilo, predpokladám. Treba povedať, že Robert Fico je naozaj skvelý fundraiser, pretože som presvedčený o tom, že tieto zbierky tu existujú dlhodobo. Ja som sa do nich zapájal naozaj od prvých okamihov vypuknutia vojny relatívne pravidelne, vždy nejak podľa svojich možností, v tých, v tých prvých fázach niekedy aj, aj celkom že na svoje pomery, že to potom možno trochu niekde aj chýbalo inde, ale som si povedal, že to sú veci, bez ktorých sa dá žiť na rozdiel od Ukrajiny, ktorá stojí medzi novou a Ruskou federáciou, bez, bez tej sa žiť nedá. Uh, ale um, mám pocit, že teraz to ide preto takým uh, naozaj dobrým, nádherným, uh, uspokojujúcim tempom, že je to v je to to veľkej miery ako keby prejav uh, vzdoru voči Robertovi Ficovi zo strany istej časti spoločnosti. A uh, to, na, na toto asi nemáme úplne dáta, le, lebo to, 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 je tak, to je taký mýtus, že uh, Roberta Fica volia iba... Uh, iba, iba, iba chudobní duševne menej ceny spolupčania, to jednoducho nie je pravda, ale myslím si, že e, tá e, bonitnejšia časť spoločnosti má tendencie voliť skôr iné politické strany, ako je Smer alebo Hlaza, alebo SNS. To a, to tak a, je. A teraz sa ukazuje, že ona má aj nejakú ekonomickú silu a že keď ju veľmi náštveš, tak je ochotná... A, lebo ako ty hovoríš, že najlepší test je vždy test peniazmi tak v tomto teste táto časť slovenskej spoločnosti tentoraz veľmi dobre obstála myslím si, že to robí naozaj ako keby ako istý prejav odporu a, a, a veľmi užitočnou pragmatickou formou lebo e, veľká časť tých zaplatených nábojov si naozaj nájde nejakú rúsku gebuľu aby som ti dal zápravdu, tak uh, poviem, že veď aj tá kampaň narába s týmto ako keby vzdorom voči Robertovi Ficovi a jeho vláde. Myslím si, že tam také nejaké uh, motto alebo claim by povedali marketéry, že keď nie vláda, tak my alebo uh, tak nejako. Čiže ako keby že vláde naprotiveň, ale aby som zase nebol až taký mm, pozitívny. Teda, samozrejme sa tu rozprávame, že, že to sú peniaze na obranu Ukrajiny, čiže to nie je ako keby žiadna pekná vec, vlastne, o ktorej sa rozprávame. Je, je tragédia, že taká zbierka vôbec má existovať. V normálnom svete by neexistoval dôvod, aby sa nejakí občania skladali na peniaze pre armádu cudzieho štátu. Že tu treba aj povedať, že napriek tomu mimoriadnemu úspechu na, na tomto je vidno, aký je ten štátny rozmer nepostrádateľný a o koľko je väčší, vieš, že tu sa spojilo 10 tisíce ľudí, je, je to asi najúspešnejšia zbierka v dejinách na, na tento typ účelu úplne jednoznačne a stále sa bavíme o jednotkách miliónov eur a aj keď bude pokračovať ďalej, tak asi naj, pri najlepšej predstave to budú malé desiatky miliónov eur, ak by to týmto tempom išlo, čo je Vieš, tie 13. dôchodky mali rozmer 850 miliónov eur ročne, čo parlament schváli na nejakom svojom zásadnutí a potom vymyslí ešte nejaké ďalšie veci o, o mesiac. Čiže na tomto vidíš, že ten štátny rozmer je proste niekde úplne inde a to sa proste nedá substituovať týmto typom občianského vzoru. Je to dobré, aj som prispel a všetko, ale... To nemá teraz znamenať, že, že sa nič nestalo, keď slovenská vláda už neprispieva tak, ako by mala. To je, to je stále proste veľký problém. Musel by som byť sám proti sebe, keby som teraz neocenil tvoj pragmatický pohľad na túto vec. Samozrejme, že 2 milióny eur pri vedení vojny sú kvapka v oceáne. Vo svetovom oceáne na, na vedenie vojny potrebuješ desiatky miliárd a, a, eš, a ešte aj to, to je väčšinou málo. Jednoducho čím viac, tým lepšie. A, a, a áno, výdavky na vojnu sa pohybujú rádovo niekde celkom inde ako v jednotkách miliónov eur. Ale zase ja si teraz doprajem svoj vlastný infantilný optimizmus a ja to to... to, Le... infa infantilnú toxickú pozitivitu. A podľa mňa by sa dalo zrátať, lebo určite existuje štatistika, že koľko sa vystriela, ja neviem, že delostrelecké munície a inej munície, a aké sú, povedzme, že denné obete na ruskej strane na fronte. A možno by sa dalo spočítať, že 2 milióny eur investované do munície, že koľko je, tu, je to ruských mŕtvol, normálne matematicky, štatistické, lebo to už je matematika pomerne veľkých čísel, a že potom by si si mohol nejak zrátať, hej, že za 100 eur mám, ja neviem, mŕtvého rúsa, 0,2 mŕtvého rúsa, alebo 0,02 mŕtvého rúsa, lebo celého mŕtvého rúsa ti to určite nevydá štatisticky. Ale to, to, to by, hneď by bol z toho taký iný pocit, a možno by boli ľudia ešte viac motivovaní posielať tie peniaze. Chápam, chceš to gamifikovať. Ja sa tomuto, nebudem ťa haniť, ale, ale nepripojím sa uh, k tomuto typu počítania, len tam, mám tam asi nejaké iracionálne Počkaj, bariéry. Ich tam, ich, ich tam na tú Ukrajinu nikto nevolal zomierať. To, to je ich uh, rozhodnutie, že tam sú a umierajú. Len, len a hovorím, a že sa, sa nedajú zastaviť iným spôsobom ako tým, že ich pozabíjaš, čiže ako nemalujme si to na ruž, lebo posielaš peniaze na to, aby za ne zabíjali... Uh, ruskú hordu, ktorá chce vraždiť Ukrajincov. Keď som ti chcel pred minútou skočiť do reči, tak to bolo v snahe povedať, že už naozaj, naozaj končíme. OK, tak teda budeme takýto príjemne morbidní, dúfam, aj o týždeň v piatok. Zatiaľ, dovidenia, do počutia. Dovidenia, ja budem ako na ihlách.